sme si už vyrobili. Toto bude pohon našej bubnovej triedičky. A zrecykluj staré ozubené koleso z Charlieho šrotoviska. Charlie mal našťastie 30-zubové koleso, na ktoré sadne tá nová reťaz. Musel som si zavysiahnuť starý náboj so starými ozubenými kolesami a ten náboj som ešte použil a navaril na nové ozubené koleso. Verím, že to dokončíme. It's not just criminals that get caught. From slips to lucky escapes. If there's a camera, it has been caught. Brand new Caught. Friday on Discovery. Vidíte brilantně. Okutein Brillant. Nejsilnější dávka lutein. Okutein Brillant lutein 25 mg. Brillantní péče pomůže zrak. Ascorbitamax pro podporu imunity s vitamíny C, D a zinkem. Ascorbitamax. Imunita na prvním místě. Nyní výhodné balení 60 plus 30 tablet zdarma. Když to vydržíš do večera, nepropad. Tak uvidíš zlatý prach. A taky. Ale nemyslím, že ty zuby nahoru. Ty zuby. Musíš vydržet a budou i zuby. Já nemusím, já už ho vidím. Užijte si láskyplné Vánoce, jak se patří. Když je milujete, není co řešit. Coca-Cola. Křipová opletka, plněná jemným blízko ořechovým krémem a zalitá sametovým mléčnou čokoládou. Kinder Bueno. Mějte život víc Bueno. Když se rozhodl přijít na svět o 2 měsíce dříve, vážil 75 gramů. Když Ace zjistili nadnárodní rozroste nám svět, musela podstoupit 32 chemoterapii. Na konci zjistili chemoterapií. Chemoterapii jsem podstoupila s kubikem bříšku. Dneska už je ale to nejhorší za námi. Bez pomoci dobrých andělů si to tak představit nedokážeme. Staňte si dobrým andělem někdy. Vaše příspěvky odevzdáme rodinám do posledního maléře. Děkujeme. Co to máš na ruce, Davide? Víte. Jsem myslela, že někoho máš? Mám. Mějte ji i vy a získejte skvělý platební prsten za 1 korunu. Emma. Velká malá. Ještě mít po ruce peněženku, co? Mám. Emma? Ten pocit vítězství, když prstenem od Embank zaplatíte i s plnýma rukama nákup. To je ta země zasvíbená. A co budeme jíst, krávče? Objednám košík. Žádný Čech už nemusí do minulosti. Nakupujte jednoduše na košíku. Právě teď ve velkoslevě vepřová panenka kilo za 199,90. Lidé si do Venu chodí členky projevy. U nás vždy najdou lidskou a odbornou pomoc. Venu, rádi vám poradíme. Easter?
Účelne, ak nájdeme podložie, budeme mať lepšie zlato, lebo toto na povrchu a nestojí za peniaze. Nepovieme vám, koľko je tam zlata, ale povieme vám, že je podložie. Písate dobre dá. Ďakujeme. Uvidíme sa teda potom. Dobre. Pomocou kampány seizmickej retrakcie odňali vedci podložia napriek stavby otáčov. Umiestňujeme seizmické senzory zvané geofóny. Zapájame ich spolu. Potom silno buchneme do zeme a vytvoríme seizmickú vlnu. Áno. Ešte raz. Máme to. Zaznamenáme, ako dlho tej vlne trvá, kým sa odrazí od podložia a docestuje späť do seizmického senzora. Tak zistíme, ako je podložie, lebo prostrednosťou na 30 až 40 cm. Seizmické vlny sa šíria do zeme, zalovia sa na podloží a odrazia sa späť do geofónov na povrchu. Po zaznamenaných príbaloch sa vytvorí dvojrozmerná mapa podzemia, ktorá ukáže, ako hlboko je podložie sa pri Charlie vo parceli. Vezmeme tie údaje a spracujeme. Vznikne toto. Toto je mapa iného miesta, ale tu vznikne niečo podobné. Je to 2D, jeden podložie. Predstavte si tu na povrchu čiaru a dívame sa dole do zeme. Podložie je tu a tu nad ním je pôda. Kramer, môj otec, sa vie tak dobre zaháňať preto, lebo 81 rokov ťažil drevo. Stále sa vie kladivom zaháňať ako 20-ročný. Ešte raz, máme to. Freddyho Aquanové vylepšenia sa môžu montovať. Začína sa od novej hnacej reťaze. Pozrite sa na to, Charlie. Celý to super. Je to paráda. Je skvelé vidieť, ako to ide. Tadiaľ to išiel Charlieho hrubý materiál. Máme tu výpustný žľab, ktorom budeme tiež zachytiť zlato. Pridáme sem žliabky. Keď sa do hladkého žľabu pridajú žliabky, znamená to viac zlata. Ostatní drevené kliny, ktoré žliabky prichytia na mieste. Potlačia ich dole do rože, aby zlato nemohlo preplávať popod žliabky. Vďaka rozstrekovacej tyči navyše sa s kameňou odnie viac zlata. Trochu nižšie, Charlie! A nakoniec, aby zachytili viac plochých zlatých šupiniek, namontujú jeden z najdlhších lyžovacích zľadov Derinár záchran. V tom sa potom osadia žliabky. Skvelé, Charlie! Vyzerá to dobre. Súhlasím. Urobíme 4-hodinový test a uvidíme, koľko zlata sa vykrví. Dobre. Môžeme. Môžeme začať, púšťam vodu. Pani pristojcov vo východnom Oregone sa do vylepšenej linky sype panenský materiál z odkrytého úseku. Pustíme vodnovú líčku. Áno. Premývaním toho istého materiálu ako v prvom teste sa ukáže, či úpravy zlepšili výkladnosť. Vyzerá to fajn. Dobrá práca, Kula. Poďme si pohľad to, Charlie. Prvá linka. Jeden z linky vyšli aktuál lepší účel. Je to dobré. Aby zachytili plochné zlaté šupinky, namontovali podstatný mikrový namieru vyrobený na myslím si, že to linka zvládne. Dobre. Ten ťahalkou pomohol. Predtým nemohol premývať viac materiálu, lebo tie pneumatiky prešnikovali. Teraz majú oveľa lepšiu trakciu. Sypeme tam toho dosť veľa a všetku tú záťaž zvláda. Predtým by to tá linka nezvládla aj náhodou. So silnejším pohonom môže Charlie nakladať skoro dvojnásobok materiálu za hodinu. Tie kamene sú oveľa čistejšie. Tá roztrekovacia tyč na konci pomohla. Roztrekovacia tyč navyše zabezpečí, že s kameňou sa odnie všetko zlato a zachytí sa vo výpustnom žľave s novými žliabkami.
Celkovo som veľmi spokojný. Linka je spoľahlivejšia a zachytáva viac zlata. Som na ňu hrdý. Posledná lyžica, Charlie. Trochu sa bojím, čo nám povedia. Práve tá zem rozhoduje o tom, či tu prežijeme, alebo nie. Takže späť, ako to vyzerá? Lepšie, ale máme tie výsledky prieskumu. Áno, skôr by sme si ich pozreli. Výsledky seizmického testu právnimu povedia, či má zmysel hľadať zlato na podloží. Takže to vyzerá takto. Tu je podložie. Tu sme patrovali, vytavrovali sme si 6 metrovú jamu. Na podloží je tento rám. Aby sa Charlie dostal na podložie, musel byť pasový podložie zblisknúť a potom si vytavrovať 9 metrov hlboký ísť. To nechci tam vôbec nejde. Náklady by boli obrovské a vôbec nie je zaručené, že náklady našlo zlato. Nestalo to za to kopať tam ďalších 9 metrov. Neradi sme to samozrejme strávali. Ale je to pravda a pravda pre nás veľa znamená. Potrebovali sme to vedieť. Budeš sypať Tichuan? Dobre. Teraz je jedinou nádejou vyskúšať, že prvý úpravy urobili materiál, ktorý vyťažia